Finančné trhy nikdy nespia, Hormuzský prieliv je znova otvorený, technologický sektor má príbeh okolo umelej inteligencie, no a Európska centrálna banka zvyšovala sadzby. K podobnému kroku sa chystá aj FED. No a o týchto témach by som sa rád porozprával s pánom Marianom Bulíkom, finančným analytikom spoločnosti OFAB Alfinanz Slovensko. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Bulík, ďakujem vám veľmi pekne za prijatie do nášho podcastu. Poďme sa teda pozrieť na tie trhy. V podstate ani nemusíme teda tak rozoberať, čo sa na nich deje a tak ďalej, ale skôr ma to zaujíma z pohľadu slovenského investora, respektíve nejakého vášho klienta. Ako to vníma? Tak slovenský investor to vníma veľmi pozitívne tú dnešnú situáciu. Napriek tomu, čo sa deje v Iráne, napriek tomu, čo sa hovorí o bubline okolo umelej inteligencie, tak Slováci vidia predovšetkým výnosy na svojich účtoch. Podľa našej štatistiky 94% investičných účtov, ktoré majú otvorené naši klienti na Slovensku, je aktuálne v pluse. Čiže klienti sú naozaj veľmi, veľmi spokojní s tým, ako im rastú investície. Na druhej strane je našou úlohou samozrejme upozorňovať na možné korekcie, tzv. Rizika toho dnešného sveta, pretože vidíme, že rastie neistota, rastie vplyv geopolitických konfliktov, sú hrozby týkajúce sa ďalšieho rastu úrokových sadzieb aj zo strany Európskej centrálnej banky, aj amerického Fedu. To všetko môže vplývať na budúce buď nižšie výnosy, najmä teda akcií, alebo dokonca ich pokles. Ja by som išiel teda tak viac do hĺbky, ak dovolíte. V podstate vy asi komunikujete na dennej báze s klientmi, keď dennodenne čítajú o nových maximách, o bubline okolo umelej inteligencie a tak ďalej. Čo to v nich vyvoláva? Ako sa v podstate správajú? Majú nejak, alebo správajú sa nejak na tom trhu inak ako v minulosti? Tak keďže pracujem s klientmi už viac ako 12 rokov investične, naozaj aktívne, tak vidím, že sa posúva tá hranica toho vnímania nejakých rizík zo strany slovenských investorov. To znamená, že pýtajú sa až vtedy, keď sa deje naozaj niečo veľmi závažné, typu začala vojna na Ukrajine v 2022, alebo vypukol konflikt v Iráne, alebo teda vystrelila inflácia a úrokové sadzby na hypotékach, ako to bude vplývať aj na naše investície. Čiže sú trošku trpezlivejší v tom, že neriešia hneď, keď sa niečo deje, ale až keď sa deje niečo veľmi závažné. A vtedy sa pýtajú, ako to ovplyvňuje ich investície, či majú niečo robiť, či majú niečo meniť, či majú ďalej investovať, či už nie sú príliš zainvestovaní, či nemajú príliš napríklad v amerických akciách po nástupe Donalda Trumpa a jeho úvodných nezmyselných krokoch, napríklad dohľadom cieľ. Čiže ľudia sa pýtajú, nie sú v panike, nepanikária, nevyberajú pri nejakých poklesoch. Naopak, naozaj darí sa nám motivovať ľudí k tomu, aby poklesy o mnoho viac vnímali ako príležitosť, ako nejakú hrozbu. To je prekvapivá odpoveď, to ma zaskočilo. Som myslel, že mi poviete pravý opak, popravde. Tak to je veľmi zaujímavé. Vidíte to, že v podstate máte nejaký timelap, bod zlomu, že sa toto proste deje, že to riziko. Lebo v podstate ja tam mám stále tak, že ten retail je strašne citlivý na rôzne správy, že či je to po pandémii, alebo možno po tej kríze v roku 2008, ktorá prišla, že tie rizika alebo na tie rizika sa dívajú trošku z vyššieho náhľadu a v podstate povedia si z dlhodobého hľadiska je mi to jedno. Myslím si, že z nejakej časti je to aj naša zásluha, pretože my sa snažíme tých našich klientov naozaj edukovať. Keď som finančne gramotný, že mám nielen základnú finančnú gramotnosť, ale povedzme až tú investičnú finančnú gramotnosť, to znamená rozumiem vzťahu likvidita, výnos, riziko, rozumiem tomu, že čím vyšší potenciál zárobku, tým vyššie riziko a ako fungujú akciové trhy, že ich volatilita, teda kolísavosť je absolútne prirodzenou charakteristikou týchto trhov a bolo by veľmi podozrivé, keby trhy rástli nejako zrazu hladko, tak tá edukácia ich vlastne pripravuje na to, že keď vložia svoje peniaze dnes a zajtra by im klesli o 40%, tak je to niečo, čo v podstate by nás nemalo prekvapiť. Čierna labuť sa môže objaviť hocikedy, tak ako bol COVID, to znamená fenomén, ktorý nikto vopred nevedel predpokladať a môže spôsobiť pokles o 10%. Toto by nás nemalo prekvapiť a my naozaj vzdelávame našich klientov, upozorňujeme na to, že musia byť schopní túto volatilitu, túto kolísavosť prijať, ak chcú mať vyššie výnosy
a tým pádom sa nemôžu toho zlaknúť, aj keď to nepríjemné. My vieme, že oni budú mať negatívne emócie, keď sa takéto poklesy stanú, ale nemali by sa nimi riadiť. Mali by vedieť, byť schopní robiť kompetentné rozhodnutia, nie na základe emócií, ale na základe toho, čo vedia o kapitálových trhoch, základné štatistiky, princípy. A tie sa im my snažíme vysvetliť, pretože čím som vzdelanejší, tým menej sa musím alebo sa nechám riadiť emóciami. Je to práca na dlhú trať, myslím to v tom kontexte, že asi sa inak edukuje v čase, keď sú trhy na maximách a asi inak, keď v podstate naozaj už príde tá čierna labuť a zrazu každý otvorí svoje portfólio a v praxi vidí, ako mu to proste klesá o desiatky percent. Určite áno, ľahšie ľudia prijímajú vstup do kapitálového trhu, keď za posledné roky všetko rástlo. Na druhej strane darí sa nám naozaj našich klientov motivovať aj vtedy, keď sú poklesy aj v desiatkách percent, ako bolo napríklad počas covidu. Nie všetci samozrejme vtedy sú schopní poraziť svoje emócie a urobiť rozhodnutie, že urobia mimoriadne prívklady. Existujú analýzy, ktoré hovoria, že keď poklesnú trhy o viac ako 20%, tak iba 13% investorov je ochotných vložiť ďalšie peniaze do svojich investícií. To znamená, väčšina z nich sa proste vtedy bojí o svoje peniaze a nechcú vkladať ďalšie. Pri menších poklesoch je to percento väčšie. Na druhej strane presne platí, že tí, ktorí sa toho nezlaknú a ktorí počúvajú našu radu, tak sú dnes kľudne aj v dvojnásobných ziskoch. Ak priemerný Slovák, investor, náš klient má výnos okolo 9% v akciách za posledné roky, takýto človek môže mať kľudne aj 18% ročný výnos, ak urobí prívklady počas poklesov. Jedna vec. Druhá vec, stačí sa riadiť aj, inak to poviem, stačí si uvedomiť, že pravidelné investovanie je spôsob, kedy mám matematiku na svojej strane. To znamená, počas poklesov, počas vyššej volatility, ako to aj dnes vidíme, a tá kolísavosť rastie, sa čím ďalej tým viac oplatí investovať pravidelnejšie. To znamená nielen, že raz za mesiac pošlem 100, ale pošlem ideálne viac a pošlem to častejšie. Týždenne alebo dvojtýždenne. Zvyšujem pravidelnosť a tým pádom si nakláňam na svoju stranu tú matematiku toho nákladového priemerovania, teda toho, že keď investujem častejšie počas kolísania, nakúpim lacnejšie, ako je aritmetický priemer cien akcií počas tohto obdobia. Takže aj toto je spôsob, ako sa vyrovnávať alebo ako byť pripravený na poklesy, jednoducho napríklad iba zvýšiť svoje pravidelné vklady. To je veľmi zaujímavá téma, tak poďme do praxe, ako to vy vidíte u vašich klientov. Robia to? Robia to. My ich tomu motivujeme aj edukujeme, že je to niečo, čo ich nič nestojí navyše, napríklad pravidelnejšie investovanie, nič ich to nestojí navyše, žiadne poplatky navyše, iba tú matematiku naozaj využijú vo svoj prospech. A im sa to veľmi páči, lebo napríklad banke na pripážke im to nikto nikdy neporadil, že je dôležité, ak investujú napríklad nejakú väčšiu sumu, 200, 300, 500 eur mesačne, naozaj že je dôležité z dlhodobého hľadiska 20 a viac rokov, či investujem raz mesačne, alebo raz týždenne nejakú sumu. Čiže toto sú veci, ktoré oni oceňujú a berú to ako našu pridanú hodnotu. Takže za vás možno tak z praxe, že je lepšie investovať raz mesačne 400 eur, alebo matematicky lepšie raz týždenne 100 eur? Určite raz týždenne 100 eur. Pozor na to, že ľudia majú bežný zvyk jednoducho nastaviť si takéto pravidelné investovanie a nechať to tak. Ľudia aj roky. Ale to nie je ideálne, pretože inflácia beží a my by sme mali zvyšovať svoje vklady buď podľa inflácie, aspoň podľa inflácie, o infláciu, alebo ideálne, ak nám rastie plat rýchlejšie ako inflácia, tak podľa zvýšenia toho platu. Pretože ak chceme zachovať tú budúcu hodnotu toho nášho budúceho majetku, tak jednoducho my musíme zohľadňovať to, že peniaze strácajú hodnotu a musíme investovať stále viac voči tomu, ako tá inflácia prebieha. Veľa ľudí si to dneska ani neuvedomuje, že v podstate vidia portfólio, často v dolároch a v podstate ani si neprerátajú ten konverzný kurz, to je jedna vec a presne ani to neočistia o tú infláciu. Aj toto sa snažíte vzdelávať vašim klientom? Tak to je základná téma. My vzdelávame klientov, že prečo je vôbec dôležité investovať. Je to téma pre každého, alebo je to len pre bohatých? No rozhodne nie. Dnes je to téma naozaj úplne pre každého človečika, či zarába 500 eur v čistom, preháňam, alebo 10 000 v čistom. Každý z nich by mal investovať. Samozrejme primerane svojmu platu, ale jedným z tých najdôležitejších, najzákladnejších dôvodov, prečo investovať, je práve inflácia.
za posledné 4 roky prebehla inflácia okolo 33%. To znamená, že tie peniaze strácajú hodnotu a ak ich mám uložené v banke alebo ešte horšie v hotovosti doma, tak nielenže strácajú kvôli inflácii na hodnote, ale prichádza aj o možný výnos, ktorý som mohol zarobiť. Čiže mám dvojitú stratu. Napriek tomu viac ako 48 miliard eur je stále v slovenských bankách, väčšina z nich na sporiacich a bežných účtoch, kde je, ako sa hovorí slušne, úrok tvrdmakový. To znamená, že nezarábajú nič a ešte strácajú na inflácii. Čiže slovenské domácnosti majú v nejakej miere úspory, ale problém je, že zatiaľ iba 1/3 Slovákov investuje. 1/3. Ako to rozpohybovať? Máte nejaký praktický návrh? Snažíme sa cez našich viac ako 3100 sprostredkovateľov v praxi oslovať naozaj každého, aby začali investovať. A samozrejme riešime to aj formou mediálnej informovanosti verejnosti, pretože my potrebujeme samozrejme investovať aj kvôli tomu, že sme jednou z najrýchlejšie starnúcich populácií v Európe a každý z nás bude potrebovať desiatky, ak nie malé stovky tisíc eur na dôchodok, aby sme tam tých svojich 15 až 25 rokov mali z čoho žiť. Keďže počet dôchodcov rastie a počet pracujúcich bude klesať, imigrácia to nezachráni, emigráciu máme väčšiu ako imigráciu, my si budeme musieť na dôchodok, ako náš najväčší životný cieľ, jednoducho vytvoriť úspory z veľkej miery sami. Bez investovania nemáme najmenšiu šancu toto zvládnuť. Inflácia nás privedie k tomu, že sa usporíme v chudobe a starobe. A ak si budeme sporiť na bankových účtoch, na terminovaných vkladoch alebo doma v hotovosti, všetky tieto peniaze prinášajú garantovanú stratu, dokonca aj slovenské štátne dlhopisy prinášajú garantovanú stratu. Videli sme, aké boli úspešné u slovenských dôchodcov a my poznáme príklady z praxe, kedy slovenskí dôchodcovia majú desiatky tisíc eur na účtoch, stačí, ak predajú napríklad pozemok alebo byt po babke. Uh-huh. A majú kľudne aj 200 000 na účte. Čiže to je hrozná škoda, ak napríklad človek v staršom veku si povie, že ja už som starý, to nie je pre mňa investovanie a ani časť tých peňazí nezainvestuje. Na všetko z tohto mu brutálne dopadá kladivo inflácie. Spomínali ste starších ľudí, aby som sa možno pozrel na to opačné spektrum u tých mladých. My sme sa pred týmto rozhovorom tak bavili nezáviesne a vy ste mi spomínali takzvané samoinvestovanie. Čo je to za fenomén, prosím vás? Je to fenomén, kedy ľudia si myslia, že keď je niečo ľahko dostupné, povedzme na 3 kliky cez mobil, tak to ovládam. Tak je to téma, v ktorej ja môžem riešiť si veci sám. Čiže ak ja si môžem dnes investovať cez aplikáciu, naozaj cez mobil, takže tam niečo zaklikám a už som nakúpil, akcie, TFK a tak ďalej, tak že sa v tom vyznám. Lenže samotná jednoduchosť nákupu rozhodne nič nehovorí o tom, či som investor. Investor je človek, ktorý má predovšetkým zvládnutú psychológiu investora, je schopný dodržať investičný horizont, schopný fokusovať sa na svoj cieľ, neriešiť krátkodobé výkyvy, zameriavať sa na dlhodobú výkonnosť, riešiť správne alokáciu, to znamená, koľko mám vložiť do akcií, koľko do dlhopisov, rieši regionálnu a sektorovú diverzifikáciu, čiže do ktorých regiónov investovať, do ktorých sektorov investovať, rieši hodnotové a rastové investovanie, rieši pravidelnosť alebo jednorázovosť investícií a toto všetko ani zďaleka neprichádza len tým, že si viem cez appku nakúpiť nejaké akcie sám. V podstate ja to aspoň teda tak chápem, že v praxi to ani nie sú akcie, ale skôr myslím si, že index S&P 500 je taký najrozšírenejší, že v podstate tí mladí ľudia vidia v tom zmysel, že si dajú do investičnej kalkulačky, koľko prídu cez náklady v rámci horizontu 30 až 40 rokov a teda rozhodnú sa ísť cez nejakého brokera s menšími poplatkami rovno do nejakého ETF-ka na index S&P 500. Teda aspoň ja to tak vnímam, možno index MSCI World pre tých možno viac vzdelanejších. Čo si teda myslíte vy o tom, alebo takto sa spýtam, že vaši klienti, ktorým ponúkate nejaké proste produkty, tak pravdepodobne dosť z nich je zameraný na ETF. Aká veľká alokácia toho portfólia vašich klientov je práve v ETF-kách naviazaných napríklad tomu S&P 500 alebo ten MSCI World? Tak my samozrejme uznávame ETF fondy ako vynikajúcu príležitosť na investovanie, pretože poznáme daňové výhody, poznáme to, že sú poplatkovo nižšie ako väčšina napríklad podielových fondov, ktoré aj banky napríklad distribujú.
takže my ich samozrejme našim klientom vo veľkej miere odporúčame, avšak je veľmi dôležité, aby som pri ETF-kách napriek tomu, že väčšina ETF-ek sú samozrejme široko diverzifikované, respektíve široko rozložené fondy, ktoré obsahujú stovky až tisíce rôznych cenných papierov. Napriek tomu je dôležité, do akých ETF-ek investujem. Ešte k tým platformám. Ľudia si myslia často, že nakúpim si nejaké ETF, napríklad to S&P 500 a iba to budem držať a tým som vlastne veľmi lacno zainvestoval. Jediné z toho bolo pravdivé, že lacno som zainvestoval, ale iba čo sa týka poplatkov, pretože ľudia nezarobia viac na investovaní kvôli tomu, že nájdu lacnejší produkt, zarobia, a podľa analýz zarobia viacej kvôli tomu, že ich nejaký odborník, ktorý by ich viedol prípadne, tak ich vie udržať napríklad na trhu v časoch nejakých poklesov. Alebo ich vie motivovať tomu, aby zvyšovali svoje vklady. Alebo im rieši rozklad cez viaceré platformy, aby to nemali všetky tie vajíčka v jednom košiku. Čiže my uznávame ETF-ka, a rozhodne neodporúčame investovať len do S&P 500. Dnes je zo 40% koncentrovaná na 7 veľkých technologických gigantov, čiže ak pošlem 1000 eur do S&P 500, za 400 eur sa nakúpi iba 7 cenných papierov a za zvyšných 600 sa nakúpi ďalších 493, čo je veľký nepomer. Že tá koncentrácia je veľmi silná. Čiže my odporúčame, keď investovať, predovšetkým cez ETF-ka, ale najmä globálne. 80% toho, čo vložíš do kapitálového trhu, by malo ísť do globálneho investovania predovšetkým. To znamená, budeš tam mať nielen Ameriku, ale aj Európu, budeš tam mať Áziu, rozvíjajúce sa trhy, budeš tam mať Japonsko, Kanadu, Austráliu, všetky ostatné krajiny sveta, pretože nikto z nás nevie povedať, či Amerika bude tak výkonná a výnosná a jej akcie, ako boli doteraz. Keby z vášho pohľadu, keby sme sa na to pozreli, ani nehovorím tak akože z tej historickej výnimočnosti tej USA, ale v podstate takého možno ošialu okolo umelej inteligencie a vieme, že USA vedie v týchto pretekoch, aj keď Čína sa snaží ten náskok dobehnúť. Myslíte si, že tie trhy USA môžu dosahovať tých, dajme tomu 10,5% výnosa, myslím, že má S&P 500 za posledných 20 rokov aj dajme tomu v ďalšej dekáde dvoch, alebo naopak budú strácať? Môžu, ale nemusia. To je presne to, že my sa nesnažíme predpovedať budúcnosť. Je to nemožné. Je to naozaj nemožné, čo sa týka kapitálových trhov. Takže my sa snažíme riešiť globálny pohľad na investovanie, ktorý hovorí, že najviac funguje kapitálový trh tam, kde je propodnikateľské prostredie a tam, kde je mladá rastúca populácia a rastúca stredná trieda, ktorá vytvára vnútornú spotrebu. To propodnikateľské prostredie je dnes naozaj v najväčšej miere práve v Amerike. Čiže USA ešte stále napriek teda aj súčasnej vládnej garnitúre je stále veľmi propodnikateľsky nastavená a má šancu do budúcnosti prinášať veľmi zaujímavé zisky. Rastie produktivita v Amerike, rastie ziskovosť firiem, rastie očakávaná ziskovosť firiem. Čiže naozaj tá americká ekonomika je silná a môže generovať veľmi zaujímavé výnosy. Napriek tomu na druhej strane, napríklad podľa analýzy PricewaterhouseCoopers, sa hovorí, že do roku 2050, alebo predpokladá, že do roku 2050 bude 7 iných krajín ako keby tvoriť najväčší rast tej globálnej ekonomiky a tam patrí úplne iné krajiny ako USA. Brazília, Turecko, India, Čína a ďalšie. Čiže 3 najväčšie ekonomiky sveta do roku 2050 z 5 najväčších má byť India, Čína a Indonézia. Až tie ďalšie možno budú USA a nejaká iná. Čiže tam je vidno ten budúci vplyv tej mladej generácie, mladej populácie, ktorá sa mení na strednú triedu a vytvára silný dopyt po spotrebe a tam bude ťahať tú vnútornú ekonomiku. Čiže ja by som sa vôbec nečudoval, keby napríklad India v budúcich rokoch dosahovala dvojciferné výnosy na akciovom trhu. To je zaujímavé, sme takto naskočili aj na, dajme tomu, kde inde hľadať okrem USA, takže ste mi preskočili otázku, tak
Ak by ste teraz si ešte trúfli predpovedať nejakú ešte inú krajinu, okrem, dajme tomu, tej Indie, tá Brazília je tiež akože veľmi zaujímavá, cieľim tým možno na starý kontinent, respektíve iné trhy v Ázii. Tak starý kontinent, čiže európske akcie sú takisto veľmi zaujímavé. Dnes sú výrazne podhodnotené, o približne tretinu sú lacnejšie ako tie americké, čo je veľmi dobrý východiskový bod na nákup a teda možnosť očakávať nejaké vyššie výnosy do budúcnosti. Aj minulý rok napríklad dopadol výrazne lepšie, násobne lepšie pri európskych akciách ako pri amerických akciách. Čiže tá posledná dekáda, kedy americké akcie jednoznačne dominovali vo výnosnosti, tak sa minulý rok napríklad otočila a uvidíme, ako to bude ďalšie roky. Veľa na tom naozaj môže zmeniť AI. Ak bude naozaj prinášať vysokú efektivitu, pre všetkým pri tých technologických gigantoch, ktoré dokážu ešte viac lacnejšie zarábať, tam môžu byť obrovské zisky, ktoré naozaj tie akcie potiahnú vo veľkej miere, tie americké akcie potiahnú vo veľkej miere vysoko. Čiže je to naozaj otázka, kde budú tie zisky v budúcnosti vyššie, ale my vôbec nezatracujeme napríklad ani tie európske akcie a my ich radíme ľuďom, aby tým 80% toho globálneho investovania pridávali aj také satelitné investície napríklad do amerických akcií, napríklad top 50 amerických akcií, európskych, top 50 európskych akcií, aby si tam pridali napríklad aj small capy, čiže malé spoločnosti, aby si tam pridali napríklad aj emerging markets, aby posilnili tú pozíciu, lebo dnes v tých globálnych indexoch, ako je MSCI World, respektíve FTSE All World, tak tam tie emerging markets sú zastúpené relatívne málo. Uh-huh. Čiže posilniť si ich ešte v tom vlastnom portfóliu, že si pridám ešte napríklad to ETF-ko zamerané priamo na emerging markets a už neriešime úplne, v ktorej z tých krajín zaradených do tohto emerging market bude výnosnejšia alebo menej. Je dôležité diverzifikovať a nemá to všetko v Amerike. To je základný bod. Spomínali ste v podstate, ale respektíve aj takto celý ten ošial okolo umelej inteligencie sa odohráva hlavne teda v technologických akciách. My sme sa bavili o v podstate nejakom takom technologickom supercykle alebo cykle. Ako to vidíte s ním? Lebo naozaj už takých tých tém a takých tých hlavných pointov, že bublina už práska, už počúvame naozaj nejakú tú dobu a keby niekto pri tej prvej možnosti vystúpil z toho trhu, tak sa ukratí o tie dajme tomu, že naozaj pekné zisky. Ak by ste si vy vedeli nejako to rozdeliť, ten technologický cyklus, kde sa nachádzame dneska podľa vás? Tak je možné, že pôjdeme presne podľa toho Gartnerovho cyklu technológií, ktorý hovorí, že keď prichádza nejaká zlomová technológia, ako bol napríklad aj internet, tak na začiatku sú veľmi vysoké očakávania, čo sa týka výnosov a ziskov firiem, ktoré sa tomu venujú. Tie očakávania dosiahnu nejaký svoj vrchol a následne prichádza často pokles, korekcia, pád, akokoľvek si to nazveme. To znamená splasnutie očakávaní. Následne sa až potom v čase začne ukazovať, že tá technológia je naozaj efektívna, prináša vyššiu produktivitu, vyššiu efektivitu a vyššie zisky a vtedy začnú akcie zamerané na túto oblasť zase rásť. A potom už rastú relatívne dlhodobejšie, kontinuálnejšie a prinášajú zaujímavé zisky. V tomto cykle sme dnes, a je to naozaj možné, niekde okolo toho vrcholu tých očakávaní a môže prísť pokles. Preto aj ja neodporúčam dnes investovať väčšinu svojich peňazí, ako by sa mnohí možno dali zlákať, investovať do tých technologických akcií, pretože môže kľudne prísť pokles, ktorý prinesie zníženie o 20, 30, 35%. Dočasné, ale nejaký čas to bude trvať, kým sa to možno vráti naspäť. Podobne sa to stalo s internetom. To je ináč zaujímavé, že dnes sa investuje minulý rok 400 miliard do AI infraštruktúry, tento rok okolo 700 miliard sa investovať, dokopy 2,5% HDP Ameriky. V minulosti, keď sa stávala infraštruktúra pre internet, tak sa investovalo až 5% HDP, čo výrazne viac ešte. A vtedy sa ukázalo, že tá infraštruktúra internetová bola nadbytočná, proste prinášala straty, ale až následne sa začala naozaj naplno využívať a dodnes z toho profitujeme. Čiže možno aj pri tej umelej inteligencii dnes máme krátkodobo prehnané očakávania, ale z dlhodobého hľadiska podceňujeme, čo tá AI môže v budúcnosti priniesť. Čiže bol by som naozaj
zameraný viac na dlhodobé zisky, ktoré môže priniesť. To môže trvať 5 až 10 rokov, ale je vysoko pravdepodobné, že tie extrémne výdavky, ktoré dnes vynakladajú, sa nakoniec oplatia, ale z dlhodobejšieho hľadiska. Ja vám dám takú špekulatívnu otázku, aj keď viem, že na to ľudia neradi odpovedajú, takže ak nebudete chcieť, tak ľudne chápem, ale v podstate vidíme teraz, že ten trh a hlavne teda tie kapitálové výdavky na tú infraštruktúru umelej inteligencie vynakladajú hlavne najväčší hráči Big Techu, ak teda si odmyslíme vlády. Máte za to, že v podstate bude svet tak viac koncentrovaný do tých najväčších firiem v budúcnosti, ako je napríklad tá Agičko, myslím, tá generatívna umelá inteligencia, že potvrdí sa tá super téza, že víťaz bere všetko a v podstate tie big techy ešte viac posilnia a budú mať ešte proste väčšiu váhu? Je to vysoko pravdepodobné. Smerujeme naozaj k tomu, že nielen firmy jednotlivé, ale dokonca jednotlivci, ako dnes Elon Musk, budú mať zásadný vplyv až na geopolitiku. Cez Starlink on vie ovládať a vie z určitej miery ovplyvňovať napríklad vývoj vojny na Ukrajine. Čiže musíme s tým počítať, že tá koncentrácia moci, bohatstva a nejakej tej politickej moci bude rásť práve v rukách firiem, zopár firiem a v rukách jednotlivcov. Určite to nebude tak, že víťazom bude jedna jediná firma a všetci ostatní nič. Určite, tak ako aj v internetovej sfére samozrejme, a vlastne nie všetci budú víťazi, ale tí, ktorí budú víťazmi, bude rozhodne viac ako len jeden, ale tá koncentrácia bude pokračovať ďalej. Čiže otázka aj trošku na tú demokraciu, ako zmierniť tú extrémnu nerovnováhu, ktorá vzniká najmä v Amerike medzi desiatkami percent tých dolných vrstiev obyvateľstva a medzi tými špičkami tých zopár percent, ktorí ovládajú skoro celé bohatstvo Ameriky a vlastne majú potom područí aj politikov. Čiže je to otázka aj na tú demokraciu, ako sa s týmto vysporiada. To je už trošku akože iná téma, do nej by som sa nerad púšťal, ale ako veľmi zaujímavé. Už len takú poslednú technickú otázku, potom sa viac pohráme s tým spotrebiteľom a s vašimi klientmi. Spomínali ste Elona Muska, SpaceX, obrovské IPO, myslím, že najväčšie v histórii. Myslím, že 15 dní po IPO má vstúpiť do Nasdaqu. V podstate sa to dotkne väčšiny fondov na svete. Čo na to hovoríte? Nie je to trošku nebezpečné? Takáto firma s takouto obrovou valuáciou a hlavne s takouto veľkou stratou a s obrými teda víziami, ktoré sú naozaj krásne a viem, že na papieri a v prezentáciách to môže vyzerať nádherne pre investora, ale fundamenty sú zatiaľ, povedzme si úprimne, není boh vie čo? Určite by som sa o mnoho viac obával o ľudí, ktorí si nakúpili priame akcie SpaceX, ako tí, ktorí investujú do pre všetkým globálnych indexov, v ktorých bude zastúpená aj SpaceX, ale rozhodne to riziko, že táto bublina, môže to byť bublina, splasne, tak to riziko, že to významne ovplyvní ich majetok, je mnoho väčšia pri nákupe priamých akcií ako pri nákupe ETF fondov. Takže tohto by som sa nebál. Prídu ešte ďalšie firmy, príde OpenAI, príde, myslím, že Anthropic. A tým pádom vlastne takýchto budeme mať viac. Aj to je tá koncentrácia, o ktorej sme hovorili pred chvíľkou, že aj v tých pasívnych fondoch bude tá koncentrácia raz o to väčší zmysel má napríklad doplňať v budúcnosti naše portfólia o rovnomerne vážený S&P 500 index. To znamená, že všetkých 500 firiem má rovnaké zastúpenie v tomto indexe, a keď tam pošlem tých 1000 eur, tak všetkých 500 firiem sa nakúpi za rovnakú sumu. Čiže vieme si to ošetriť aj sami, tým, že nebudeme kupovať iba tie klasické veľké indexy, ale práve takéto rovnomerne vážené. O mnoho viac by som sa však obával toho, že niektorí sa nechali zlákať a poznám príklady z praxe, keď sa ľudia na to chystali, že si kúpia SpaceX čo najskôr, že budú z toho nešťastní. Kľudne môže klesnúť do polovicu. My sme si dávali aj tipy u nás, že v podstate, keď to bolo na tom vrchole, myslím, 3 dní potom IPO, že odtiaľ to by to kľudne na polovicu mohlo klesnúť. A v podstate to bola aj moja taká ďalšia otázka, alebo si načetli aj OpenAI, Anthropic a tak ďalej, a tento SpaceX. Sú to obrovské príbehy, sú to obrovské mená. Ako
v podstate aj vy vzdelávate, lebo myslím si, že toto je aj také bezprecedentné. Myslím si, že aj pre vás, že klientov dávajte si pozor, často to je len investičný príbeh, ktorý nemusí byť ani zďaleka taký úspešný, ako napríklad pri nejakom pasívnom investovaní a tak ďalej. Vzdelávame ich v tom, že diverzifikácia je najdostupnejší nástroj, ako znižiť riziko investovania pre bežného investora. Diverzifikácia znamená rozložiť riziko, dekoncentrovať riziko na množstvo menších rizík tým, že si nakúpim množstvo cenných papierov. A tam im porovnávame napríklad to, že ak chcú rozložiť to riziko čo najviac, tak by mali ísť práve napríklad cez tie ETF fondy, pretože ak si porovnáme napríklad najpredávanejší podielový fond cez banky na Slovensku, tak ten obsahuje len okolo 65 akciových titulov. To znamená, že keď tam vložím 1000 eur, tak som si kúpil 65 rôznych cenných papierov rôznych firiem. Ak zainvestujem do napríklad globálnych akcií cez FTSE All World, tak ich nakúpim 3600 z celého sveta, zo všetkých sektorov, zo všetkých regiónov, ktoré existujú. Čiže to rozloženie rizika je násobne až rádovo vyššie, ako investovať do fondu, ktorý má iba zo pár desiatok cenných papierov. Čiže ak sa obávam koncentrácie, ak sa obávam toho, že budem vkladať peniaze do zo pár firiem, lebo sú obrovské, tak ešte stále my vieme nakúpať naozaj tisíce rôznych cenných papierov, ale musím si zvoliť správny nástroj a to je pre všetkým teda ten ETF fond. O to menej by som sa mal odvážiť stávkovať na trhu tým, že sa budem snažiť kupovať si jednotlivé akcie. Jednotlivé akcie sú najväčším rizikom pre investora, lebo tam je tá koncentrácia rizika najvyššia. Takže keď chcem investovať indexovo, keď chcem investovať diverzifikovanie, máme stále silné nástroje, ktoré to umožňujú a nemusím sa obávať koncentrácie vďaka nejakému príchodu veľkých firiem. Ako to vidíte u vašich klientov, že keď to tak nejako spriemerujete, tak aká alokácia je v akciách a aká je v ETF-kách, po prípade v dlhopisoch? Čo sa týka alokácie akcie versus dlhopisy, tak väčšina našich klientov je v akciách. Je to prirodzené, priemerný vek Slováka je okolo 43 rokov, to znamená stále má do dôchodku okolo tých 20-25 rokov. Tým pádom má dostatočne dlhý čas na to, aby mohol byť 100% v akciách. Čiže ak sporíme, investujeme našim klientom smerom na dôchodok, je to väčšinou 100% akciové portfólio. Ak to nie je naozaj konzervatívny investor na tej škále toho investičného profilu, ale aj tam sme zistili, že konzervatívni sú Slováci len dovtedy, dokiaľ tomu aspoň trošku nezačnú rozumieť. Ako náhle zistia, že v akciách môžu zarobiť minimálne 2-krát toľko, čo v dlhopisoch, konzervativizmus končí a chcú ísť do akcií, pretože chamtivosť vyhráva. Jasne. Ale je edukácia okolo toho, že štatistiky naozaj hovoria, že tu nie sa čoho báť, ak investujú na obdobie 10, 15 a viac rokov. Tá pravdepodobnosť straty v akciách je absolútne minimálna až nulová, štatisticky, historicky. Čiže väčšina je naozaj v akciách, v dlhopisoch je menšina. Čo týka rozdelenia ETF versus klasické podielové fondy, tak tam tá väčšina už začína byť práve v tých ETF fondoch, pretože majú nespochybniteľnú a neférovú konkurenčnú výhodu, to znamená nezdaňovanie po prvom roku investície a sú lacnejšie. Čiže dva základné parametre, ktoré potrebujeme sledovať pri investovaní, poplatky a dane, majú lepšie práve tie ETF fondy, preto tam smeruje aj dnes viac peňazí. Načetli sme aj tie dlhopisy. Ja som to pôvodne nesol otvoriť, ale v podstate je to celkom zaujímavá téma, pretože tie výnosy sú už zaujímavé, ale pozrime sa to aj z pohľadu takého rizika. Ako to vy vidíte? Tie dlhy stále rastú a rastú. Vidíme teraz, že úrokové sadzby sa pravdepodobne budú dvíhať, to predraží to financovanie toho dlhu. Nie sme na začiatku možno nejaké takej dlhovej špirály, ktorá teda bude končiť nejakým odpisovaním dlhov a podobne? Nevieme. Keby som to vedel, tak tu nesedím. Jasné. Ale musíme si uvedomiť, že väčšina vlád sa doteraz zbavovala dlhou infláciou, zvýšeným tlačením peňazí, zvýšenou infláciou a to je vlastne ako keby ďalšie zdaňovanie obyvateľstva a tým aj umenšovanie vlastného dlhu. Či je možné, že tá inflácia zostane zvýšená aj do budúcnosti? Dnes je podľa posledných údajov 3,8, má byť 4,5 tento rok na Slovensku a možno
sa udrží v nejakých vyšších číslach aj budúce roky. Čiže musíme rátať s tým, že tá inflácia bude vyššia, preto potrebujeme sa pozrieť na to, či tie dlhopisy sú nástrojom, ktorý nám môže doručiť výnos vyšší v čistom, ako je inflácia. Keď nie, musíme siahať práve po tých akciách, aby sme tam ten výnos dosiahli, práve kvôli tomu, že tá inflácia môže byť zvýšená. Čiže je to ako keby taký cyklus. Ja zatiaľ nepovažujem dlhopisy za rizikové kvôli tomu, že vlády majú veľké zadlženie, aj keď je pravda, že je naozaj extrémne, ale zatiaľ nemáme jednoducho žiadnu inú alternatívu, okrem napríklad terminovaných účtov, ktoré prinášajú garantovanú stratu. Čiže buď si vyberám garantovanú stratu v bankových úložkách, alebo pravdepodobne nejakého aspoň na úrovni inflácie výnosu a jemne nad pri dlhopisoch, s rizikom teda, že niektoré vlády môžu skrachovať. Zase odpoveďou je diverzifikácia. Aj pri dlhopisoch môže investovať do ETF-iek, ktoré budú nakupovať tisíce rôznych dlhopisov z celého sveta a zase to riziko rozložím a tým pádom vlastne ako keby beriem do úvahy, že je tá situácia náročná pre dlhopisy, ale tým rozložením rizika na rôzne cenné papiere sa stáva to riziko akceptovateľným. Bola to ťažká výzva presvedčiť, dajme tomu, konzervatívnejšieho investora, aby teda v prípade, že má dlhodobý investičný horizont pred sebou, presunul tie peniaze z dlhopisov do, dajme tomu, tých akcií alebo ETF? Nie? Je to veľmi jednoduché. Najčastejšie sa to deje tak, že stretneme človeka, ktorý má dlhopisové a zmiešané investície poťažmo realitné cez banku. Uh-huh. Banky najčastejšie jednoducho príliš neriešia, nechcem ich nejako kritizovať, ale naozaj asi nemajú úplne čas na prepážke vysvetľovať klientovi 1,5 hodiny až 2, ako fungujú kapitálové trhy, ukázať štatistiky, ukázať grafy, pravdepodobnosti, výnosov, straty a tak ďalej, aby ho motivovali k tomu, aby investoval dynamickejšie, ak má na to investičný horizont a rizikový profil. Banky najčastejšie potrebujú plniť plány v počtoch kusov produktov a teda ak predajú klientovi relatívne bezpečný a stále v nejakej miere rastúci realitný fond alebo dlhopisový, tak je to pre nich stále zrealizovaný obchod. Pre nás je dôležité, aby sme klientom budovali majetok, nie aby sme distribuovali produkty. Čiže budovanie majetku sa deje tak, že sa snažím čo najrýchlejšie preklapať moje zisky, moje príjmy na majetok, či už kapitálový alebo realitný napríklad, čo najrýchlejšie, ale čo najbezpečnejšie, udržateľným spôsobom. A keď viem, že akciové trhy zarábajú 2-krát toľko, čo dlhopisové, ak viem, že vieme investovať bez dane v ETF-kách, ak viem, že vieme investovať lacnejšie na poplatkoch a toto všetko ukážem tomu klientovi, behom jedného stretnutia je presvedčený o tom, že svoje dlhopisové a iné konzervatívne úložky ukončí a zainvestujeme to odznova ešte raz, výhodnejšie, lacnejšie a s vyšším potenciálnym výnosom, ktorý bude potrebovať predovšetkým na dôchodku. Buď on ho bude životne potrebovať ten výnos, potrebuje mať tých 7 a viac percent ročne na svojich úsporách, každý z nás, aby sme si dokázali nasporiť z tých našich platov na dôchodok. Bez takéhoto zhodnotenia to bude veľmi ťažké až nemožné. Spomínali ste tie dane na Slovensku. U nás teda funguje časový test, myslím. Myslím, že v Čechách je 3 roky, u nás je rok. Ako to vidíte? Myslíte si, že bude to politická téma o pár rokov? Myslím si, že až tak úplne nie. Záleží, akú teda budeme mať vládu, ale myslím si, že až tak nie, pretože pri týchto vládách ide skôr o to, kde peniaze získať od ľudí. A vidíme to aj na posledných krokoch tejto vlády. A tie by sa dali získať pri investíciách iba vtedy, ak by ľudia hromadne peniaze vyberali aj so ziskami a tie by sa zdaňovali. Lenže to dnes nevidíme. Dnes vidíme o mnoho väčšiu akumuláciu majetku, akumuláciu investícií ako výbery. Čiže aj keby dnes nejaká vláda prišla s tým, že dobre, ETF-ka už nebudú mať túto výhodu, všetko zdaňujeme, tak na to málo zarobia na daniach, pretože tie výbery dnes sú mizivé. Absolutná väčšina aj mojich investorov, s ktorými investujeme 5, 10 a viac rokov, stále iba vkladá, pretože ešte majú stále desiatky rokov do dôchodku alebo x rokov do dospelosti svojich detí, ktorým sporia nás napríklad na vzdelanie. Takže na tom by málo zarobili.
musela by prísť vláda, ktorá by si silno uvedomovala to, čo by bolo hrozne užitočné, že Slovákov treba v maximálnej miere podporovať a motivovať tomu, aby si sami sporili a investovali na dôchodok a tí by zaviedli časový test napríklad aj pre klasické podielové fondy, povedzme ten trojročný, ako bolo v pláne, ako to bolo schválené, súčasná vláda to zrušila, aby ich motivovali tomu viac si sporiť a investovať. Nezarobili by na tom, tá vláda by nezarobila na tom, že by získala väčšie dane z toho, zarobila by na tom, respektíve prispela by k bohatšiemu Slovensku, ktoré bude za 20 rokov z veľkej časti tvorené dôchodcami. Tak veríme, že o to vláde pôjde, aj terajšej, aj tej budúcej. Poslednú takú otázku, v podstate je ťažšie udržať toho klienta na úzde typu, aby nepodliehal tomu FOMO v súčasnosti, alebo je to v podstate dekady to isté, tá istá proste pesnička? Efektu FOMO podliehajú pre všetkým ľudia, ktorí si chcú nakupovať jednotlivé cenné papiere. Napríklad, že chcem zarobiť na zbrojárskom priemysle, lebo teraz máme vojnu na Ukrajine a v Iráne a všetci vyrábajú zbranie a na tom sa dá dobre zarobiť, rýchlo to chcem kúpiť, aby som na tom zarobil. Ale FOMO sa o mnoho menej týka ľudí, ktorí chcú jednoducho iba sporiť a investovať budovací majetok napríklad na dôchodok alebo pre deti. U nich to FOMO necítime skoro vôbec. Skôr je tam prokrastinácia niečoho, čo sami dobre vedia, že by mali urobiť, ale stále to odkladajú, je to na 48. mieste ich to-do listu. A až keď zistia, že zrazu majú 35 alebo 38 rokov a pozerajú na svoj vek, jak bača do Excelu, že to kedy sa stalo, a zrazu sa zobudia, že Ježiš Maria, veď treba si sporiť a investovať na dôchodok, lebo ten čas hrozne rýchlo beží. A tam je to FOMO, že mne môže ujsť napríklad dôchodok. Môže mi ujsť lepšie vzdelanie pre deti. A vtedy sa zbadajú a preto aj podľa prieskumov našich vychádza z prieskumu trhu, že pravidelné investovanie je najčastejšou otázkou, ktorú chcú s nami ľudia na Slovensku riešiť ako so sprostredkovateľmi. Čiže oni si to uvedomujú, že tu treba naozaj sa do toho pustiť, lebo čas beží a moje peniaze strácajú v banke, nič nezarábajú, všetko dražie a z čoho ja budem žiť v budúcnosti. Čiže tam ja vidím to FOMO o mnoho viac ako pri nejakých jednotlivých tituloch alebo vstupoch na burzu alebo nejakých rýchlych javoch vo svetovej ekonomike. Ale akože do svojej podstaty je takšie ich rozhýbať na vstup na tie kapitálové trhy, ako v podstate ich udržať na úzde v rámci toho FOMA. Dobre to chápem? Určite áno. To my zisťujeme, že ako náhle človeka dostaneme na kapitálový trh, v pohode na ňom zostáva x rokov, aj desiatky rokov. V pohode. Nemajú tendenciu vystupovať, neľutujú svoje rozhodnutia, aj keď sú poklesy, nestrácajú dôveru v kapitálové trhy. Jednoducho ich niekto musel priviesť k tomu, aby začali investovať. Aj keď to vedeli sami, mnohí sa do toho sami proste nepustia. Nevedia, odkiaľ začať, nerozumejú tomu, myslia si, že nie sú dostatočne bohatí, nevedia, že investovať sa dá už o 20 eur mesačne napríklad. Že by mali investovať úplne každý, nie iba ten, čo zarába viac ako ostatní. Čiže ak ich privedieme do toho kapitálového trhu, úplne v pohode si vedia na to zvyknúť a z dlhodobého hľadiska sa proste stávajú investormi. To je veľmi dobrá informácia myslím si, že aj pre slovenský kapitálový trh. Tak ja vám dám tú poslednú z takého pohľadu vašej spoločnosti. Ako to vidíte, dajme tomu, že z tých posledných 5-6 rokov, že zrýchluje sa ten trend nástupu na kapitálový trh na Slovensku, alebo naopak je to nejaký stagnujúci? Zrýchluje sa a je to dobré. Ako som aj vravel, v prieskume trhu už niekoľko rokov, minimálne 3-4, čo si pamätám, je pravidelné investovanie na prvom mieste toho, čo chcú s nami riešiť ľudia. Čiže je to základná téma, základná súčasť každého finančného plánu dnes. Čokoľvek riešime s klientmi, poistenia, hypotéky, druhé piliere, tretie piliere, vždy je tam aj téma vlastného investovania pre seba, pre deti na vzdelanie, na budúce lepšie bývanie, na čokoľvek. Čiže vidíme, že sa to zrýchluje, čím ďalej tým viac ľudí sa púšťa do investovania. Každý nový klient je z našej strany k tomu motivovaný, avšak ešte stále to málo. Ešte stále 2/3 Slovákov nijako neinvestuje do ničoho, do akcií, dlhopisov, do ETF, do podielových, do ničoho. Čiže ten priestor je tu ešte obrovský a potrebujeme to zrýchliť
ten nástup ľudí na ten kapitálový trh, pretože zase opakujem, nemajú inú alternatívu. Jediné dva trhy, ktoré my odporúčame bežnému investorovi sú kapitálový trh a trh nehnuteľností. Tých nehnuteľností máme všetci po milu jarmilu. 60 až 80% bežného majetku, bežného Slováka je vo nehnuteľnosti, jeho vlastnej. Ak aj majú ďalšie nehnuteľnosti, zvyčajne sú v tom istom meste alebo minimálne v tej istej krajine, čiže slabá diverzifikácia na trhu nehnuteľnosti. O to dôležitejšia je tá diverzifikácia môjho majetku cez kapitálový trh, ktorá je o mnoho jednoduchšia. Cez jedno ETF viem byť spolumajiteľom firiem po celom svete. Ja vyrábam elektrinu, ja vyrábam iPhony, ja vyrábam auta, ja vyrábam potraviny. Tým, že vlastním akcie týchto firiem po celom svete. Ja reálne podnikám vo všetkom možnom, čo existuje a zarábam na tom vtedy, keď tie firmy na tom zarábajú. Mám podiely na zisku, mám dividendy, som investor. Mne sa ľúbila myšlienka, teraz nebudem teda vedieť autora, ale v podstate najlepšia investícia do svojho podnikania a keď som na nič dobre neprišiel, tak druhá najlepšia je do podnikania niekoho iného, napríklad cez akciové trhy. Ďakujem veľmi pekne, vám budem držať palce, aby sa vám darila tá edukácia a to zrýchlenie Slovákov na kapitálový trh, pretože si myslím, že to už ani nie je potrebné, ale už aj nutné pre našu ekonomiku, si dovolím tvrdiť. Takže dúfam, že sa vám to podarí a nech sa vám darí. Ďakujem pekne. Ďakujem.